Supermarine Spitfire, lietadlo, ktoré sa stalo symbolom bitky o Britániu a jednou z najväčších legend druhej svetovej vojny. Zlietol prvýkrát v roku 1936 a už na prvý pohľad zaujal ikonickým eliptickým krídlom, ktoré mu dávalo výnimočnú obratnosť vo vzdušných súbojoch. Poháňal ho legendárny motor Rolls-Royce Merlin a práve kombinácia výkonu, rýchlosti a manévrovateľnosti z neho spravila postrach nemeckých Messerschmittov Bf-109. Počas vojny vzniklo až 24 hlavných verzií a vyrobilo sa viac než 20 000 kusov. Spitfire bojoval nad Britániou, Afrike, nad Maltou, v Taliansku aj v Pacifiku. Mal svoje slabiny, no jeho schopnosť prudko stúpať a držať ostrú zatáčku mu často zachránilo život, aj život tých, ktorých chránil. Spitfire nebolo len lietadlo. Bola to ikona, symbol odporu, odvahy a technickej dokonalosti svojej doby. Objavte legendárny Spitfire aj u nás, v našom e-shope nájdete množstvo produktov s jeho jedinečným dizajnom.